To bolo veľmi slabé. Môžeme začať? Áno! No, to už bolo lepšie. Ja vás tu teda vítam u nás na základnej škole s materskou školou Maximiliana Hela. Sme ako prvá základná škola na svete, kde sa vyučuje sokolárstvo ako povinný klasifikovaný predmet. To znamená, že žiaci ho majú na vysvedčení, majú len známky ako za napríklad matematiku alebo chémiu. No ale čo je to vlastne to sokoliarstvo? Sokoliarstvo je to umenie loviť a polovať pomocou špeciálne cvičených pernatých dravcov. Vzniklo už veľmi dávno, a to pred viac ako 4000 rokmi na území Strednej Ázie, čo je dnešné Mongolsko, Kazachstan alebo Kirgizsko. Na naše územie sa dostalo vpádom Húnov, Vývodca Attila, na lesnom štíte vyobrazil práve pernatého dravca, a to sokola rároha menom Turul, čo v preklade znamenalo Svätý sokol. V minulosti bolo sokoliarstvo také cenné, že sokoliari si svoje dravce brali do kostolov, do vojen, mnohé vymienené veľké územia ako napríklad Orava alebo Spiš, nás za krádež alebo usmrtenie takéhoto pernatého dravca sa trestalo stratou ľavej ruky, alebo dokonca tým trestom najvyšším, a to bola smrť. Ale aby som moc dlho nerozprávala, tak si predstavím prvé dravce. Bude ním kondor morkovitý. A tieto kondory vážia okolo 2 kg, rozpitý krídel má okolo 1,5 metra, žijú v Amerike. A ako môžete vidieť, tak majú holú hlavu. To kvôli tomu, že sa živia uhynutými živačíkmi. Toto bude let samičky menom Lexi. Já mám jméno Tak na YouTube. Myslíš, že to můžeš dát na YouTube? Snad jo. Poletí? Nechce se mu. Nechce se mu. Ignorujte. Tu je, jo. Neposlouchej. Pěkný. Ahoj. Ahoj. Ignoraj. Myslíš, že já ti ukázala, že Hehehe.